Vážené dámy, páni, milí priatelia, je pre mňa potešením, že môžem pri tejto výnimočnej príležitosti v tento krásny večer povedať niekoľko slov. V súčasnosti sa často stretávam s názorom, že potrebujeme lepšiu spoločnosť. Nikto nám ju neprinesie. Sme zodpovední za to, čo sa deje. Za to dobré, aj za to zlé. Demokracia potrebuje demokratov, vyžaduje si však morálku a humanitu, povedal Masaryk. A nepoviem nič nové, keď dodám, že lepšiu spoločnosť môžu vytvoriť iba lepší ľudia. Vo verejnom priestore sme dnes konfrontovaní s nebývalou mierou nevzdelanosti, svojvôle, absencie pokory aj služby občanom. Podľa toho by sme mohli nadobudnúť presvedčenie, že sa ako spoločnosť uberáme úplne opačným smerom. Ale nie je to iba tak. Nádejou je pre mňa, a som za to vďačná, že môžem už roky byť svedkom tých stoviek pozitívnych a zmysluplných aktivít, ktoré sa dejú naprieč celým Slovenskom. Tvoria ich svojou prácou skvelí jednotlivci, mimovládne organizácie, komunitné centrá, firmy, starostovia, učitelia, aktivisti, dobrovoľníci. Všetci tí, ktorí vedia, že nič sa nezmení, pokiaľ sa o to nepričiníme. Milí priatelia, to je tá uvedomelá časť občianskej spoločnosti. A je potrebné si to viac uvedomiť. Skutočné dobro je ako rastlina, ktorá aj keď rastie v betónovom múre, tak môže mať z roka na rok čoraz viac zelene. Roma Spirit, to sú dnes konkrétne čísla, hovoriace o spolupatričnosti. Je to tiež pochopenie, rešpekt, nádej, prijatie, otvorenosť a to najmä ľudskosť. Neuveriteľná ľudskosť, ktorá presvetľuje všetky tieto aktivity a prináša nádej tým, ktorí ju prijímajú, a radosť tým, ktorí vedia dávať. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem laureátom, nominovaným, podporovateľom, partnerom, priateľom, tým, ktorí to s nami ťaháte celých 15 rokov. Na záver mi dovolte povedať, že v prehlbovaní porozumenia a v rozvíjaní ľudskosti sú všetci, ktorí to dokážu, víťazmi. Ďakujem pekne. Ďakujem.